hlavných úlohách v slovenskom znění Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Zuzana Vačková, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Tatiana Kulíšková, Lukáš Frlajs, Romana Odlická, Jakub Ružička, Monika Radvániová, René Jankovič, Alfred Acel, Michal Halon, Zuzana Kizeková, Jan Tréger, Bianka Bucková, a Ludmila Manžárová. Láska na druhý pokus. Zeynep, čo si to urobila? Len čo si zaslúžil, otec. Uj, Zeynep, takto sa predsa veci neriešia. Počkaj, takže toto si zaslúžil? Vždy, keď sa na manžela nahneváš, jednomu vylepíš, to nejde. Otec, vy ste nepočuli, čo povedal? To iba ja som počula jeho slova? To je jedno, je to tvoj muž, nemôžeš ho len tak fackať. No, otec, nechaj to tak. Poď sem. Otec. Poď sem, sadni si. Porozprávame sa. Povedal som, sadni si. Rozum mi zastáva, Zeynep. Čo sa tak pozeráte? Braček! Braček, stoj! Čo je, Salim, čo chceš? Čo je to s vami? Videla si, či nie? Videla, ale nedokážem si to vysvetliť. Hneď ti to objasním. Vieš, prečo sme sa dostali až sem? Pretože tvoj brat Fatih je korunovaný hlupák. Väčšieho pod slnkom ani nenájdeš. Dal som jej viac, ako si zaslúžila. A čo za to mám, facku? Fatih, stoj! Čo je, Salim, čo? Vy dvaja sa predsa nemôžete rozísť. Viem, že sa šialene milujete. Hovorí sa, že od lásky je len krôčik k nenávisti. A je to tak. Ako to, že ho nenávidíš? Keď hovorím, že ho nenávidím, tak ho nenávidím. Iné vysvetlenie na to nie je. Povedala som, že Fatiha nenávidím. Ale Zeynep, to azda nie je možné. Isté, že nie. Duším sa z vás, blázním. Veď len teraz ste sa brali. Kedy si ho začala nenávidieť? To sa pýtaš práve ty, otec. Sám najlepšie vieš, ako rýchlo sa zmení láska na nenávisť. Dievča, čo si to dovoluješ? Zeynep, tvoj otec mal veľa dôvodov, aby... A myslíte si, že ja ich nemám? Z ničoho nič sa to určite nestalo. Práve na to sa ťa pýtame, moja. Čo sa medzi vami stalo? Kde sa to zvrtlo? Čím ťa Fatih až tak veľmi naštval? Čo sa ma toľko vypytujete? Nevideli ste to na vlastné oči? Nepočuli ste to? Čo ešte? Nie sme veštice, aby sme vedeli, čo bolo predtým. Skočili ste si pred nami do vlasov. Ale čo také ti urobil? Podviedol ťa s inou ženou, alebo ťa zbil? Tak čo teda? Zeynep, ten chlap by bol pre teba schopný zomrieť. Myslíš si, že to nič neznamená? Keby si videla, ako veľmi sa ťa snažil zachrániť, ani si to nevieš predstaviť, a koľko sa pre teba natrápil. Uvedomuješ si, že dokonca prišiel aj za mnou? Výborne.
Všetkým vám ďakujem. Je neoceniteľné, keď rodina stojí za mnou. Fatih je hrdina. Je skvelý a úžasný chlap bez jedinej chyby. Ak sa vyskytne problém, určite som na vine. Iba ja. Uj, Zeynep, ako to môžeš povedať? Nikto z vás nepomyslel na mňa. Prečo je Zeynep taká zlomená? Čo ju tak nahnevalo? Nikoho z vás to nezaujíma? Už dlhšiu chvíľu nám to nechceš povedať. Zeynep, vieš, že si pre nás na prvom mieste, dcérka. Najdôležitejšie je, aby si ty bola šťastná. Tak mi potom prosím dajte pokoj. Počúvaj, nikam nepôjdeš, kým nám všetko nevysvetlíš. Dobre. Takže, mlčala som iba preto, aby ste Fatiha nemuseli nenávidieť rovnako ako teraz ja. Chcela som si to nechať pre seba, ale ak všetci naliehate, fajn. Fatih zďaleka nie je taký, ako vyzerá. A čo tým chceš povedať? No už, Orhan môj zlatý. Niektorí ľudia sa dokážu veľmi dobre pretvarovať, vieš? A Fatih je jedným z nich. Ale kým som si ho nevzala, ani ja som to nevidela. Ak dovolíte, pôjdem do svojej izby. Som zo všetkého veľmi unavená. No teda. Čo sa len mohlo stať? Fatih ju podviedol. Uj, to určite nie, braček. Fatih by to nikdy neurobil. Jadigar, nezabúdaj, že je to chlap. Ako ste vôbec na niečo takéto prišli? Veď to je hlúposť. Veď je to nesmysel, nie? Je to úplný nesmysel. Ja vám hovorím, že ju proste to uvidíte. Je to nesmysel. Nerozumieme, že ho veľmi dobre poznám. To je hlúposť. Skončite s tým. Pravda sa ukáže. A mám ju ja. Svoju dceru si poznám. No, možno je to tak, ujo. Zeynep? Môžem ísť ďalej? Poď. Povedz mi, ako sa cítiš. Dobre, v pohode. Viem, že chceš byť sama a nechcem ťa ešte viac trápiť, ale... Môžem sa ťa niečo spýtať? Súvisí to nejako s Ertanom. Áno. Ale, mami... Prosím ťa, nikomu to nehovor, dobre? Dobre, moja, sľubujem ti to. Ale ty mi povedz, o čo ide. Fatih žiarli na Ertana. Teda, nevie sa zmieriť s tým, že ma zachránil Ertan a jemu sa to nepodarilo. Dokonca sa vytočil, keď sa dozvedel, že som sa s Ertanom rozprávala. Pochopila som, že pre Fatiha nie je dôležité, že som sa vrátila a že som s ním. Vidí iba svoje zranené ego. Tentoraz sa nestal hrdinom a toho žerie. Zeynep, naozaj veríš tomu, čo si povedala? Fatih by bol pre teba ochotný položiť život. Preboha, prestaňte ho už konečne predo mnou obhajovať. Stačilo dosť? Dobre, len sa snažím pochopiť, ako to vlastne je. Toto je naozaj dôvod, pre ktorý Fatiha nenávidíš? Fajn. Skúsim ti to povedať inak. Fatih si myslí, že som stále zaľúbená do Ertana. Predstav si, že tomu verí. Ako by ma ani len trošku nepoznal. Ani len takto málo mi neverí. Pochopila som to deň potom, ako sme sa vzali. Zrazu sa zmenil, je celkom iný. Skoro ho nespoznávam. Cerka, ak by si niekoho mala nenávidieť, nie je to Fatih, ale Ertan. Pochop, že nejde o Ertana. Mohol to byť hocikto iný. Ale náhodou som vďaka Ertanovi odhalila Fatihovú pravú tvár. Na Ertanovi mi nezáleží. Zeynep, ty pochop, že Ertan nie je neviniatko. Je to prefíkaný diabol. Ale sa pozri, ako sa medzi vás dvoch votrel a teraz zámerne ničí váš vzťah.
Tak čo? Stal si sa teda pre Zeynep hrdinom? Zatiaľ ani veľmi nie. Ale čas všetko ukáže. Trpezlivosť rúže prináša. Vieš, čo ma zaujíma? Prečo si dôveroval mne, keď máš toľko svojich chlapov? Sám si si odpovedal. Sú to moji chlapi. Teda ľudia, ktorí pre mňa pracujú za peniaze. Teraz sú na mojej strane, ale len preto, že im pravidelne platím. Ak by im niekto zaplatil lepšie, viem, že by sa mi okamžite obrátili chrbtom. Spomen si, že som hľadal spriaznenú dušu, nie zamestnanca. To som ti povedal, keď sme sa stretli. Áno. A ty si dosiahol to, čo si chcel? Ešte nie, ale dosiahnem. Keby si chcela, môžem to s Ertanom vybaviť raz za navždy. A sama uvidíš, že potom bude zase všetko, ako bolo. Ako by si to chcela s Ertanom vybaviť raz a navždy, hm? Myslíš na to isté riešenie, ktoré si zvolila pri Džahitovi? Neviem, o čom hovoríš. Vahid mi všetko prezradil. Viem, že si Džahita zabila ty. Zeynep... Nie som si istá. Či ma to hnevá, alebo nie. Uvedomujem si, že čiastočne som k tomu prispela. Pretože si to urobila kvôli mne. Áno. Toho Džahita si sa zbavila kvôli mne. Ale už nikdy ti nič podobné nedovolím. Kvôli mne už nemusíš nikdy nikomu ublížiť. Dokonca ti to zakazujem, mami. Nemohla by som ti to odpustiť do konca života. Nezabudni. Zeynep, ja som predsa Džahita nezabila. Džahit mal okrem mňa aj iných nepriateľov. Možno som mohla jeho smrti zabrániť, ale neurobila som to. To je jediná vec, z ktorej ma môžeš obviňovať. Dám ti hádanku. Rolník sa vracia z trhu, kde kúpil kozu, vlka a kapustu. Domov sa musí preplaviť cez rieku. Jeho loďka je malá a môže na ňu vziať iba jednu z troch vecí. Ako ich dostane na druhý breh? Tak, aby vlk nezožral kozu? A koza zase kapustu. Ha? Jednoducho. Najprv naloží na čln kozu. Vyloží ju na druhom brehu a vráti sa tam, kde je vlk a kapusta. Naloží vlka a cestou späť vezme kozu, aby ju vlk nezožral. Vyloží kozu a... Stačí. Preváža ich tam a späť, aby nikdy neostal vlk s kozou a koza s kapustou. Je to dosť namáhavé. A zaberie to čas. Stojí to za to? Nepovedal si pred chvíľou, že trpezlivosť rúže prináša? Áno, povedal. No je hlúposť venovať niečomu zbytočné úsilie. Pretože každý rolník dobre vie, že koza, vlk a kapusta spolu dlho nevydržia. Takže? Keby som bol tým rolníkom. Najskôr by som zjedol kozu, potom zabil vlka a spravil mu smrteľnú postiel z kapusty. A cez rieku by som sa preplavil na jeden raz. Fajn, ale riešenie hádanky je iné. Aj toto môže byť riešenie. Pretože... na nikoho z nich som predsa nezabudol. A nakoniec som všetko previezol na druhý breh. V zadaní sa spomína, že koza nesmie zjesť kapustu a vlk zase kozu. Prečo by som niečo nemohol zjesť ja?
Také riešenie mi nenapadlo. Premysli ho. Dal som sľub a mienim ho dodržať. Aj keď možno iným spôsobom. Ale tvoj problém vyrieším. Keď skončím, nebude žiaden Fatih, žiaden Ševket a už vôbec nie Meriem. A jediným útočiskom pre Zeynep budeš ty. Budeš jej hrdinou. A Gunaj, prichystaj mi niečo pod zub. Dobre, pán Fatih, čo by to malo byť? No, to je jedno. Ó, ty môj pekný chlapček, určite si veľmi hladný. Vlastnými rukami ti niečo pripravím, drahý synček. Vážne? A čo, Fatih? Prekvapilo ťa to? A čo mi chceš uvariť, mama? Vajíčka. Gunaj, hor sa do práce. Rozbij mi tri vajíčka a daj do tejto panvice olej. Šup, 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 šup. Teda aj fér. Ako môžeš byť ešte stále hladná? Prestaň už z tej misi vyjedať, nech ju môžem dať do umývačky. Bol by hriech to nedojesť. Zjedz to rovno aj s misou, nebudem ju musieť umývať a odkladať. Vravíš, ako keby som ti nepomáhala. Pri stole som sa poriadne nenajedla, každý si len tak zobol. Pochop, hanbila som sa naložiť si viac. Všimla som si. Fašírky si hádzala rovno do úst, tak nič nehovor. Jadigar. Frflala si, keď si nemala umývačku a teraz ju máš a frfleš ďalej. Ajfer, som z teba unavená. Už neviem, čo ti mám povedať, neviem. Dobre, môžeš si sadnúť. Choď si sadnúť. No, choď, choď, ja to dokončím, moja. Spoľahne sa. Zvládnem to. Hotovo. Uj, mamička moja. Jadigar, čo je to za s tebou? Aj fere, opäť ma začalo tuto hrozne tlačiť. Povedz mi, kedy sa už skončia tieto problémy, kedy? Už sa toľko pre všetko netrápi, Jadigar. Veď vieš, jeden problém príde, druhý odíde a zase naopak. Nikdy nie je celkom pokoj, Jadigar. Ďakujem ti, hneď sa mi uľavilo. Bravo, Efer. Že som si nezahryzla do jazyka. Hlavu hore, Jadigar, dejú sa aj pekné veci. Povedz aspoň jednu, Efer. Jedinú. Teda, vďaka Meriem máme túto novú umývačku riadu. Naložili sme do nej všetok špinavý riad a sama umýva. Stačilo stlačiť jeden gombík. Odteraz si už vôbec nebudeš musieť máčať ruky vo vode, Jadigar. Veru, nech mojej švagrinej pán žehná. Jadigar, dáš si kávu? Ja ju uvarím. Uvar, moja, dám si. Rada. Fatih? Ako sa máš, chlapče? Dobre, babička. Všetko je v úplnom poriadku. Chlapče, nepadlo ti niečo na hlavu? Zdá sa mi, že vravíš cesty. Nie. Fatih, rozhodli ste sa robiť si z nás psinu? Najskôr ste mi povedali, že nie ste zobratí. Potom ste sa chceli stoj, čo stoj vziať. Tak ste sa vzali, ale hneď na druhý deň hovoríte o rozvode. Prezraď mi, o čo vám dvom vlastne ide. Otec, veľmi ťa prosím. Nikdy predo mnou nevyslov meno Zeynep. Ani svadba, ani nič, čo s tým súvisí. Rozumeli ste? Nie, mladý muž. Nerozumeli sme. Tak to teda nie. Počkať, počkať. Prečo vy dvaja nedáte môjmu synovi pokoj? Mukades, nemiešaj sa do toho. Mukades, ak ťa poprosím, odídeš. Čože? Pretože aj Fatih, aj my sme veľmi smutní. Mamička? Ak je Fatih naozaj smutný, tak ja, ako jeho matka, ho najlepšie uteším. Mukades, povedala som odíď. A ak vás požiadam, ja odídete? Teraz by som chcel ostať s mamou sám. Môj syn musel určite padnúť na hlavu. O
otec, ty tomu nerozumieš. Nič sa nestalo. A nepadol som na hlavu. Len sa mi konečne otvorili oči, to je všetko. Už dávno som mal počúvnuť mamu. Stále mi hovorila, aká je Zeynep, ale ja som bol zaslepený a neveril som jej. Preto som spravil najväčšiu chybu svojho života. Takže to je všetko. A teraz chcem byť sám. So svojou mamou. Fémy, povedz mi, že iba snívam. No, kiež by to bol len zlý sen, mama. Vážne? Je pravda všetko, čo som videla a počula? Obávam sa, že áno. Neverím. Nemôžem prijať, čo som pred chvíľou zažila. Myslím, že Mukades má na ňo veľmi zlý vplyv. Nož vôbec tomu nerozumiem, mama. Fatih musí mať veľmi vážny problém. Určite. Nie je možné, aby zo dňa na deň zmenil postoj k Zeynep. To ma netrápi. Raz sa poškriepia, potom zase udobria a tak dokola. Ale skôr mi vŕta v hlave, ako mohol Fatih uveriť Mukades. Len sa nad tým zamysli. Dobre vieš, že Mukades hovorí jeden blúd za druhým, takže musí byť naozaj zúfalý, keď sa s ňou Fatih spojil a dokonca jej uveril. Musíme mu zohnať psychológa. Skôr ako ho Mukades duševne rozloží. A nie len jemu. Potrebujú ho tu viacerí. Zdá sa, že celá rodina by ocenila služby psychológa. Synček môj zlatý, vieš, že mamička ťa nikdy neopustí. Veľmi ti ďakujem. A prosím ťa, prepáč mi. Teda, si jediná žena na svete, ktorá si ma váži a má ma naozaj rada. A Fatih, synček môj drahý, urobila by som pre teba všetko. Len sa neboj. Prejde to. Nebojím sa, naopak cítim, že mi z pliec spadlo obrovské bremeno. Uľavilo sa mi. Ešte si to neuvedomuješ, ale dostaneš sa z toho. Fatih, veď ona ťa klamala. Bol si podvedený. Uveril si žene, ktorej si nikdy nemal veriť. Ale hlavu hore, chlapče. Spolu to zvládneme. Len sa neboj. Vždy budem stáť pri tebe. Mama, zaslúžiš si pochvalu. Ani raz si nezapochybovala o svojej pravde. A napriek všetkému si to nevzdala. Fatih, ako by som to mohla vzdať, chlapče? Veď ty si môj jediný synček. Vieš, čo ti poviem? Nechcel by si si oddychnúť na nejakej dovolenke? Na dovolenke? Áno. V Rusku, v Moldavsku. Či na Ukrajine? Ale nie, nechcem. Alebo že by sme niekam išli spolu, čo? Čože? My dvaja si spravíme dovolenku? Áno. Syn s mamou. Oddychneme si a pozrieme si pamiatky. To by bolo naozaj skvelé. Ani som na to nepomyslela, ale samozrejme, synček. Môžem hneď niečo vymyslieť, áno? Nie, nemyslel som, že pôjdeme hneď, mami. Ale pôjdeme. Ale zoberieš ma, sľub mi to. Dobre, sľubujem ti to. Okrem toho nemám nikoho, s kým by som mohol ísť. Pôjdeme spolu a hotovo. Fatih. Myslíte si, že za ich hádkou môže stať Mukades? Prečo by nie? Ale skôr mám pocit, že je to len niečo medzi Fatihom a Zeynep. Mukades sa ich od začiatku snažila rozdeliť. Čo pozeráš? Dobre vieš, že neklamem. Počúvajte. Dúfam, že dôvodom hádky nie je Selim. Meriem? Pri hádke Selima vôbec nespomínali. Viete, čo si myslím? Že sa niečo stalo cez svadobnú noc.
Prestaň, je tu môj brat. No a čo, veď som nič také nepovedala. Len hovorím, čo si myslím. Nikomu to predsa nevnucujem. Hej, Mariam. Nepovedala ti naša dcéra niečo? Nie, videl si, že o tom vôbec nechce hovoriť. Určite je za tým nejaké tajomstvo, ktoré nechce ani jeden z nich prezrať. To sa nedá počúvať. Ajter, prosím ťa, už tým prestaň. A čím ťa tak rozčulujem, Jadigar? Povedz mi, čím? Možno je to tento raz. Niečo naozaj intimné. Zdá sa, že Fatih skrýva niečo nepríjemné. Počuli ste, čo povedala Zeynep, že nechce, aby sme ho začali všetci nenávidieť? Môj brat nemôže nič skrývať. Jednoducho nevie udržať tajomstvo, všetko vytára. Fatih našu Zeynep podviedol. Prestaň s tým, Ševket. Stále opakuješ to isté ako pokazený gramofón. Určite nemáš pravdu. Ako si môžeš byť taká istá? Brat by to nikdy neurobil. Presne to isté hovorí Maja Selin. K Fatihovi sa niečo také vôbec nehodí, nepodviedol by ju, braček. Za žiadného chlapa by som ruku do ohňa nedala. Ty radšej mlč, Ajfer. Zavri ústa a mlč. Určite ju podviedol. Iné vysvetlenie nie je. No. Akože nie je, musí byť. Fatih je celkom iný ako ostatní chlapci. Určite nie je pravda. Určite nie je pravda. Ja to vám neverím. O čom ste sa dohadovali? Horko, ťažko som uspala malého. Znelo to tu ako v hydinárni. Kač, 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 kač. Stíchli ste, lebo som prišla? Čože? A teta Meriem nám tu práve hovorila o jednej zaujímavej akcii Zeynep. Spiatočná letenka do Talianska len za 70 eur. A bez čakania. Ak sa večer rozhodneme, že sa chceme ísť poprechádzať po uličkách Florencie, trochu si oddychnúť, stačí zdvihnúť telefón, zavolať a letíme. Nie je to úžasné? A čo nás potom, Fadik? Ideme do Talianska? A chcela by si, ha? Teda v podstate by sme mohli ísť. Niečo som si našetrila, obidvom by nám to prospelo. Idem uvariť čaj. Idem s tebou, aspoň ti pomôžem. Len poď. Tak čo povieš? Uvaríme čaj a hneď neviem, sa vrátime. Neviem, chodíš na také nápady. Počuj, Ajfer, prečo hovoríš pred všetkými také veci? Ako ti to napadlo? Dobre, tak ti to poviem. Jadigar. Mám to. Čo zase máš, moja? Povedz mi. Viem, čo sa stalo medzi mladými. Ševket má pravdu. Všetci mu hovoríme, že je šialený, ale tento raz sa nemýlí, Jadigar. Prosím ťa, nerozprávaj v hádankách, vôbec ti nerozumiem. Veď je to jasné ako facka. Fatih Zeynep podviedol. Uj! Nebolo už dosť tých hlúpých rečí? Prestaň, kto má počúvať tie nezmysly? Jadigar, viem, čo som videla. No. A viem aj, s kým to bolo. Ale nepýtaj sa ma. S kým? S Dilber. Kto je Dilber? Speváčka, ktorá bola u nás na čaji. Tak s tou. Obviniť niekoho bez dôkazov je hriech, Ajfer. Prečo by som mala mať hriech ja? Majú ho predsa oni? Videla som, ako mu dáva Dilber obálku s peniazmi. Uj! Vtedy mi to nedošlo. Ale teraz, keď sa o tom hovorí, zrazu všetko do seba zapadá. Chápeš? Všetko sú to iba podozrenia. Čakala som, že mi povieš niečo konkrétne. Prosím ťa, čo majú peniaze spoločné s neverou? Predstav si, že veľa. Jadigar, veď sa trochu zamyslí. Nechce sa mi. Fatih sa predal. Čo urobil? Nechal si zaplatiť. Čo prosím? Jadigar, si už dosť stará na to, aby si tomu rozumela. Nerozumiem. Počúvaj ma a nekrič. Takže, Fatih bol bez peňazí. Veď vieš, že nemal prácu. Tak urobil túto hlúposť. Prečo inak by mu dávala Dilber peniaze v obálke? Za čo asi? Nie. Nie, Fatih by to nikdy neurobil. A už vôbec nie z Dilber. Pusť to z hlavy. Myslím si pravý opak, Jadigar. Ševket má pravdu. Fatih podviedol Zeynep pre peniaze. Veru, Jadigar. Chudobný človek je schopný všetkého. Ale neboj sa. Ajfer to nenechá len tak.
Poriadne tej ženskej strčím život. Ukážem jej, čo znamená zneužiť Fatiha. Uj, to snad nie. Čo sa robí, Šelket? Nechci to vedieť. Od zlosti som celú noc nespal. Čo sa stalo? A kam ideš taký nazlostený? Idem to vytmaviť tomu špinavcovi, môjmu začovi. Oh. Šelket! Okamžite sa vráť! Čo také ti Fatih urobil? Šelket, pýtam sa ťa, čo také ti urobil Fatih? Čo ti urobil? Netvár sa, ako by si to nevedela. Podviedol moju dceru, našu dceru. Zabijem ho. Vymyslel si si hlúposť a chceš ním robiť poriadky? Nič také sa nestalo. To si myslíš len ty. Stalo. Chytím ho za uši a otrieskam mu hlavu o strop. Ak tam pôjdeš v takomto hneve, zase vyparatíš niečo zlé, Šelket. Počkaj. Nebudem čakať. Nebudem. Šelket, počkaj. Nebudem. Nebudem. No. Hovoril o ušiach môjho brata. Daj bratovi vedieť, že sa k vám domov rúti poriadne silná búrka. Rýchlo! Dnes je ale krásne. Haló? Fatih, uteč, blíži sa búrka. Veď je jasná obloha. Vravím, uteč, ide k vám Šelket s hromami a bleskami. Ale prečo? Čo sa stalo? Verí, že si Zeynep podviedol. Vraj ťa chytí za uši a oprieská o strop. Naozaj? Nerobíš si psinu? Ani náhodou. Mám strach o tvoje uši, tak už nerozprávaj a uteč z domu rýchlo. Laj, la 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 la. Dnes mám veru dobrú náladu. Vonku je krásne a ja chystám si nové raňajky. Stačilo, Mukades, stačilo. Ďalšie už nenatieraj. Ani tieto sa do ňoho nezmestia. Fehmi, čo mi to tu hovoríš? Vieš, ako mu odo mňa chutí? Aj klince by zjedol, keby som mu ich pripravila. Kto vie, ako sa tam o ňoho starali, nech sa doma konečne naje a naberie stratenú silu. Vy ste ho nechávali hladovať. Fehmi, keď by tu s nami bola už aj Selim, no jej by som s radosťou natierala chlebíky. To si si uvedomila až teraz, Mukades? Človek si uvedomí cenu milovanej osoby, až keď ju stratí. Ale, Fehmi, ja som predsa nikoho nestratila. Aha, vy považujete Selin za stratenú? Bravo. Aj s ňou mám svoj plán, drahý Fehmi. Tak ako som s pazúrou tej rodiny vytrhla svojho syna, uvidíte, že rovnako vyslobodím aj svoju dcéru. Mami? Synček, chlapček môj zlatý, poď sa napapať. Nenavrhla si, že pôjdeme spolu na dovolenku? Áno. Tak poď, rýchlo si zbaľ veci a hneď ideme. Pozri, pripravila som ti chlebičky, poď. Nebudem jesť, ponáhľaj sa. Teraz na dovolenku? Fatih, chceš ísť na dovolenku s mamou? Áno, otec, prečo nie? Poď. A to iba vy dvaja? Áno, len my dvaja. Poď, mama. Mamička, a koľky by sme podľa vás mali ísť? Pôjde môj syn a ja, jeho mama. Nikto ďalší nám nechýba. Alebo ste chceli ísť aj vy? Mami, čakám ťa vonku, ale švihni si. Dobre. A je po ére Osmanskej ríše. Teraz nastáva éra ríše Mukades. Nastáva bezvládie. Vieš si to predstaviť? Krivo obviňujú môjho vlastného brata. Selin, už sa prosím ťa upokoj. Nenafukuj to toľko. Navyše, Fatih je tiež iba chlap. Mohol sa šmiknúť. Orhan. Čo to tu hovoríš? Kde si prišiel na to nezmyselné tvrdenie? Tvrdí sa to od nepamäti. Pane Bože, opýtaj sa 100 ľudí, či je možné, aby muž podviedol svoju ženu. Všetci ti dajú rovnakú odpoveď. Chlapom sa to stáva.
Orhan, uvedomuješ si, že stojíš na veľmi tenkom ľade? Na tenkom? Prečo ja? Čo to hovoríš? Som predsa tvoj manžel. Poznáš ma, či nie? Čo si o mne myslíš? A čo? Ty nie si chlap? Som chlap. Som. Takže, pán Orhan, nejako rýchlo spochybňujete svoje staré tvrdenie. Tak čo? Kde je tvoja istota? Teda, ako ťa môže človek ľúbiť, keď musíš mať vždy pravdu? Už ma to nebaví. Kam ideš? Rada by som sa ostala s tebou hádať, ale musím ísť za Zeynep. Nech si to konečne vyjasníme. Ak chceš, poď so mnou, možno mi pomôžeš. Rovno ti poviem, ušetri si cestu. Poznám ju. Pošle nás obidvoch do čerta. Na to sa teda pozriem. Ach, pane môj, čo som komu spravil? Zeynep, nikdy v živote sme nemali pred sebou tajomstvá. Tak prečo teraz? Ja nič netajím, Fadik. Všetko je jasné. Bohužiaľ, mne ani trošičku. Zeynep, celú noc som na teba myslela a... S kým si to vlastne píšeš? To je jedno. Navyše, je mi to ľúto, Fadik, ale nemám sa ti s čím zveriť. Zeynep, nechápem. Zeynep, hneď zavolaj otcovi. Čo je? Vy nemáte doma dvere? Nenaučila si sa klopať? Chcel som zaklopať, ale prebehla ma... Mlčím. Musíš rýchlo zavolať otcovi a vysvetliť mu, že je to nedorozumenie, prosím. O čom to tu hovoríš, Selin? Tvoj otec vybehol z domu ako šialený a bežal k nám. Je presvedčený, že môj brat ťa podvádza. Prosím, zavolaj mu, že je to hlúposť. Nezaujíma ma to, Selin, rozumieš? Nemienim nikomu volať. Ako to, že ťa to nezaujíma? Fatih ťa predsa nepodviedol. Aká škoda. Zeynep. Myslím, že trochu preháňaš, Zeynep. Zeynep. Staráte sa do niečoho, čomu nerozumiete. Každý musí zaplatiť za to, čo urobil, jasné? Skončila som, dosť. Počkaj, Zeynep. Ak ťa ten chlap naozaj podviedol, je hnusný špinavec. Vyjadruj sa o ňom slušne. Nemôžem predsa o ňom hovoriť slušne, keď ide o Zeynepinu česť. Stále vidíš len jeho. Ale počkajte, detka. Mala by nám dať odpoveď. Tak ako to je? Tak, môžem vám povedať len jedno. To, čo Fatih urobil, je horšie, než akákoľvek nevera. Radšej, keby ma podviedol. Radšej. Viac vedieť nemusíte. To je z mojej strany všetko. No, podrobček, buď. Zeynep. Zeynep, čo spravil? Ja si sa zbláznim, zase nám nič nepovedala. Viete, čo mi napadlo? Ak o tom vôbec nechce hovoriť, možno je všetko jej vina. Zvaľuje ju na Fatiha, aby sa z toho vyvliekla. Veď uvidíte. Nepoznáš Zeynep? Vždy je takáto. Prečo by to znamenalo, že skrýva svoju vinu? Jednoducho je tvrdohlavá ako mulica. A keď sa raz rozhodne, že niečo nepovie, tak nám to nepovie ani za celý svet. Viem, ako ju prinútim. Kto vie, ako je Fatihovi? Ak ju podviedol, nech mu je zle. Nebudem mať pokoj, kým ho neuvidím. Poď, ideme. Kam, Selin? Selin! Pán Šeuket! Kde je? Koho hľadáte? Fatih! Fatih! Kde si? Okamžite vylez! Pán Šeuket! Šeuket! Stalo sa niečo, svat môj? Pej mi, kde je Fatih? Nie je doma, odišiel so svojou mamou. Takže je vinný. Je vinný, tak uteká. Rozumieš? Nechceš mi najprv vysvetliť, o čo ide? Vinníš ho a ja neviem z čoho. Pemi, tvoj syn si dovolil podviesť moju dcéru. Myslíš Fatiha? Máš aj iného syna. Fatihovi verím ešte viac ako sám sebe. Nepatrí k tým chlapom, ktorí to robia. A teraz Pemi, povedz mi, kde je Fatih. Nekry ho. Nož, Šeuket, ver mi, že to neviem. Odišiel s mamou a neunúvali sa mi povedať kam. Jasné? Šeuket,
Nehľadaj niečo tam, kde nič nie je. Fatih by to nikdy neurobil. Momentálne nie je v dosahu. Po zaznení signálu mu môžete zanechať odkaz. Počkaj, Fatih, len počkaj. Veď ja ti ukážem. Uvidíš, čo je to podvádzať dcéru drsného ševkata. O, chlapče môj, aký si mi len chutnučký. Hneď by som ťa zjedla. O, Fatih, pamätáš sa, kedy sme boli naposledy spolu na dovolenke? Keď som mal 7. Naozaj, máš pravdu. Išli sme na dovolenku k tvojej tete Mukader. Radšej by som na to navždy zabudla. Bola to najhoršia dovolenka v mojom živote. Teraz je to jedno, už je to dávno za nami. Urobíme si skvelú rodinnú dovolenku. Ako inak? Najradšej by som ťa zjedla. Veru, minulosť je už za nami. Čaká nás krásna budúcnosť. Môj syn bude veľmi šťastný. Mami, mali by sme sa niekde zastaviť na kávu. Som veľmi unavený. Stále len uteká. Fatih, keď ideš na dovolenku s mamičkou, nebudeš piť kávu pri ceste. Nachystala som ti lepší relax. Vážne? Je to len kúsok odtiaľto. Pokračuj v ceste. Je tam rozkošné miestečko, uvidíš. Tam si oddychneme. Mamička pre teba spraví všetko, chlapček môj. Všetko, čo ti vidí na očiach. Len aby si bol šťastný. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.